Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 3 životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Na ktorej rieke sa nachádza nádrž Orlík na Vltave, ktoré písmeno chýba? To by sa dalo byť mená mesiacov po česky. A zima je december, čiže prosinec. Leden to je január, takže L. A únor je február. To napísal detské knižky o Pipidlej pančuche Astrid Lindgrenová. To napísal drámu Mizantrop Molière. To sú základné komponenty ľudského tela. Komponenty, bunky alebo orgány, bunky. V ktorom roku vyhral český olympijský tým zlatú medailu v Nagane? Koľko kilogramov jeden metrický cent? Metrický cent 100. Na ktoré rieky ležia mesta Ženeva a Lyon? Rona. Mark Zuckerberg, zakladateľ Facebooku. Meno českej spevačky, ktorá hrala Rostávka, šialene smutná. Smutná princezna Vondračková. V tom pohári je najviac vody. Najviac vody je v tom pohári, kde je najmenej objemná vec. Takže sponka je najmenej objemná vec. Takže štvorke. Koľko musí vážiť zlato, aby bolo rovné so slonom? 5-násobok, 5-násobne menej, čiže 70. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 3, 5, 8, 9. 3 na druhu je 9. 6, 9, 1, 16. 4 na druhu je 16. 10, 15, 19, 25, 5 na druhu je 25. To názvený rás nie je rasa psa, ale mačky. Je to ragdoll. Alebo ragdoll. Rezno je srbské slovenské označenie mesta Regensburg. Aké dlhé je jedno funkčné obdobie prezidenta Slovenskej republiky? 5 rokov. Akým termínom sa označuje vysoký krvný tlak? Hypertenzia. Kto popísal teóriu relativity? Einstein. Roquefort je druh syra. Syra. Prvé číslo bude na miesto otáznika. O 1, o 4, o 9, o 16, nosí dvojky 25, spolu je to 60. Ktorým jazykom by sme dovolili na kanárskych ostrovoch španielčinou? Fén je názov pre vietor vanujúci cez Alpy. Pán učiteľ vo filme Obecná škola sa volal Igor Hnízdo. Čo na ne spadlo vedcovi Nutnovi jablko? Ktorý z týchto jazykov patrí do skupiny románskych? Rumunčina. G, F, E. Súvame v abecede. Fosília je skamenilina. Polčas trvá 3/4 hodinu.
polie oddelujúce Francúzsko a Španielsko sú Pyreneje. Kto napísal Petreskový román F.L. Viek, Jirásek. Doplňte číslo. 5, 14, 6, 22. Keď to šítam do šikma, je to 22. 5 a 17 je 22. Einstein sa narodil v Nemecku. Homo sapiens je človek múdry. S akými nadprirodzenými bytostiami sa stretávame na rozprávke Jak utopiť doktora Mráčka s vodníkmi. Maďarské lečo sa skladá. Ostrá zmes paprik, cibule a paradajok by som dal. Paprik, neviem, či tam nebude ryby. A dám toto. Paprika, cibula, paradajka, ktorý v UFO chýba. Musí byť žltej farby a musí tam byť žiarovka. Dobre, 3. Mestom Kralupy nad Vltavou musí pretekať Vltava. Keď je to na najlepším miestom zemského povrchu je Mariánska priekopa. Václav Havel bol prvýkrát za prezidenta Českej republiky zvolený. 80. 93.